Dobrý deň, som Alex, som zase časopisu Kamarátstvo za roha. Na časopis sa venujem rozhovormi s kapitánmi futbalových družstiev aktuálne prebiehajúcej futbalovej lige. Mám tu Tima Gašpera, takže dobrý deň. Dobrý deň. Takže ste spokojní s vývojom v prvom kole? Nie som nespokojný, hrali sme dva zápasy ako jediný tím v lige, prvé kolo aj druhé. Prvé kolo sme prehrali nad Čipmankami 1-4 a druhé sme vyhrali. Dúfam, že šťastne 2-3. Chcete niečo zmeniť v druhom kole oproti tomu prvému, alebo nejak sa zlepšiť v niečom? Tak určite chcem zmeniť jedinú vec, to je zohranosť. Náš tým vôbec nebol zohraný spolu, že sme spolu nehrali až na pár výnimiek. Musíme mať presnejšie strely a viacej nahrávať. Kde vidíte v vašom týme, v čom vidíte najväčšiu silu v vašom týme? V našom týme vidím najväčšiu silu samozrejme v chlapcoch, ktorí hrajú florbal za Bardejov, aj v pár hokejistoch. Pár hokejistov. OK, tak tešíte sa na ďalšie kolo? Jasne sa teším na ďalšie kolo, bude to určite skvelý zápas, či už som to Black Bears alebo nejaký druhý tím. Musíme jednoznačne vyhrať. Máte fenomenálny názov klubu, kde vznikol tento názov? Tak raz sme sa niečo rozprávali, dvaja traja kamaráti na nejakej strane Čajodis, tak už sme k tomu pridali ako florbalist, tak je to hotovo. Áno, tak kde v čom vidíte najväčšiu konkurenciu v tom klube? Najväčšiu konkurenciu samozrejme v Čipmankoch, ktorí sme prehrali prvý zápas 1-4 a ešte v Black Bears, proti ktorým sme ešte nehrali, tak neviem, čo od nich očakávať, ale samozrejme majú pár florbalových lídrov. Viete, kde ste robili chyby hlavné? V zápase s Čipmankovej? Tak hlavné chyby sme robili samozrejme v obrane aj v strelách. Naše strely boli veľmi nepresné, ale niektoré vyšli. Máte nejaké rituály pred zápasmi alebo niečo také? Rituály žiadne máme, samozrejme pokryt, ktorý zemrú. Ten symbolizuje náš celý klub a nič iné podporujeme. Dobre, tak držím veľa šťastia, prajem, držím palce. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem. Doj. Toto bol rozhovor s Timom Gašperom, kapitánom futbalového družstva Čajodis Futbalist Bardejov.